Teraz je asi najlepší čas v roku na domáci kečup. Paradajky sú v sezóne a spolu s Beko si ho dnes pripravíme. Začneme poriadnou dávkou paradajok, pridáme nakrájanú cibulu, jablka aj so šupkou, cesnak a trochu cvikli, tá nám pomôže hlavne s krásnou farbou. Dobre osolíme, všetko premiešame a necháme pomaly prikryté rozvariť. Pri takomto množstve sa veľmi hodí flexibilná zóna na moje Beko indukcii. Viem si ju spojiť podľa veľkosti riadu, takže ani s takýmto obrovským pekáčom nemusím nič vymýšľať. Po zhruba 45 minútach by malo byť všetko úplne mäkké. Základ rozmixujeme do hladka a ešte ho poriadne prepasírujeme. Je to trochu roboty navyše, ale výsledný kečup bude vďaka tomu omnoho jemnejší. Celé koreniny si zavrieme do vrecúška, aby sme ich neskôr nemuseli loviť. Základ vrátime na dosku, pridáme trstinový cukor, papriku, jablčný ocot a koreniny. Teraz už len pomaly redukujeme pokojne 2 až 4 hodiny, kým nezhustne. Medzi tým si vyhriem bekorúru na 120 stupňov, využijem ju pri sterilizácii umytých pohárov a viečka nechám pár minút prevariť vo vode. Keď už kečup drží na zadnej strane lyžice, vrecúško s koreninami môžeme vybrať a ideme plniť. Horúci kečup nalieme do pripravených pohárov asi centimeter pod okraj. Dobre ich uzavrieme a nakoniec ešte zavárame vo vode. Po vychladnutí už len skontrolujeme viečka. Správne by mali byť vtiahnuté dovnútra a pri zatlačení nepukať. A poriadny domáci kečup máme hotový.